myslela, že ktorá. Ktorá, prvá alebo tretia? Lucia, neser ma. Neser ma s tou gumičkou. Kurva, ráno kriky strihám, nikoho si nevšímam, pak dojdeš s gumičkou. Lucia, prestaň a schoď ju. Nie, nechcem ju tu mať. Nemôžem ich mať na stoličke. Nie. Nemám rád modrú, neladí mi so stoličkou. A vadí mi to tu, deprimuje ma to, chytá ma z toho infarkt. Lucia, prestaň. Kurva, prestaň už.